Na programe RTV Stará Pazova začínajú piatkové správy. Vitajte. Lídri NATO, G7 a Európskej únie na zasadnutiach v Bruseli zdôraznili podporu Ukrajine a vyhlásili, že aj ďalej budú posielať Ukrajine vojenskú a humanitárnu pomoc. Rusko avizuje okrem humanitárnych koridorov pre odchod civilistov aj otvorenie koridorov pre odchod cudzích lodí z ukrajinských prístavov. OSN zopakovala svoju výzvu na okamžité prímerie a požaduje nerušenú dodávku humanitárnej pomoci všetkým, ktorí ju potrebujú. Z Ukrajiny sa dosiaľ pre vojnu odsťahovalo viac ako 3,5 milióna ľudí. Najviac Ukrajincov smeruje do Poľska a v tejto krajine je už viac ako 2 milióny ukrajinských utečencov. Do Rumunska odišlo viac ako 560 tisíc ľudí, do Moldavska viac než 370 tisíc, do Maďarska vyše 330 tisíc ľudí, kým sa na Slovensku toho času registruje okolo 260 tisíc utečencov z Ukrajiny. Republiková volebná komisia rozhodla, že vo voľbách, ktoré sú vypísané na 3. apríla, voliči z Kosova môžu voliť v 4 srbských obciach Bujanovac, Raška, Kuršumlia a Tutin. K rozhodnutiam došlo preto, lebo kosovské úrady a Belehrad nedospeli k dohode o uskutočnení aprílových volieb v Kosove, lebo ich Priština zakázala. Viac než 300 miliónov dinárov pokrajinská vláda a obec Pečinci vložili do výstavby materskej školy v Šimanovciach. Otvorením tohto objektu s rozlohou 1700 metrov štvorcových sa vyriešil problém väčšieho pokrytia detí v predškolskom zariadení Vlada Obradovič Kameny, odznelo dnes v Šimanovciach. Kapacita novej škôlky je 300 miest a otváranie potešilo nielen občanov Šimanoviec, ale aj okolia, pretože na tento projekt sa čakalo dlhší čas, povedali z rady miestneho spoločenstva. Význam tohto projektu si všimla aj nadácia Novak Djokovič, ktorá darovala časť nábytku, hračky a didaktické pomôcky v hodnote 8 miliónov dinárov. Dnes je to jedna z najmodernejších škôlok v Srieme. Obecný odbor SNS a predseda obce Stará Pazova George Radinovič od stredy dodnes pokračovali v akcii darovania bicyklov pre deti zo sociálne ohrozených rodín. V rámci predvolebnej kampane bicykle dostali v stredu deti zo Starej Pazovy, včera deti z Belegiša, Surduku, Starých a Nových Bánoviec a dnes sa tak stalo vo Vojke a Krneševciach. Predseda Radinovič vyhlásil, že toto nie je posledná akcia a že do budúcna pripravujú aj ďalšie, pretože sa zavezujú k vytvoreniu lepšieho a krajšieho života všetkých občanov, aj tých najmenších. Ako povedal, najšťastnejší je, keď môže druhých urobiť šťastných. Zverejnené sú nové ceny palív na našich čerpacích staniciach, ktoré budú platné do 1. apríla. Na základe nových dočasných pravidiel eurodiesel bude stáť 198 dinárov a benzín BMB 95 stojí 176,5 dinára, informuje agentúra Tanjug, odvolávajúca na ministerstvo obchodu. Počas predchádzajúceho týždňa eurodiesel stál 187 dinárov, kým cena spomenutého benzínového paliva zostala nezmenená. Ceny sa určujú na základe vyhlášky vlády Srbska o obmedzení ceny ropných derivátov. Kvôli veľkému záujmu cestujúcich dnes, zajtra a v nedeľu budú zavedené dodatočné odchody vlaku Intercity Soko na linke Belehrad Centrum Nový Sad, vyhlásili zo železničnej spoločnosti Srbiavoz. Dodatočné odchody Soko vlaku zo stanice Belehrad Centrum sú o 9.30 a 12.03. Dodatočné odchody z Nového Sadu sú o 10.56 a 14.07. Za posledných 5 dní sa denne viezlo vlakom priemerne po 6 tisíc cestujúcich a veľký záujem je aj u staropazovčanov. Regiovlaky, ktoré stoja aj v Novej Pazove a Starej Pazove, odvezú cestujúcich do Belehradu alebo Nového Sadu za necelú polhodinku. V období akcie sú ceny lístkov priaznivé a môžu sa zakúpiť cez aplikáciu Srbiavoz na nových automatoch alebo pri predajných okienkach. Harmonogram odchodu vlakov sa bude postupne prispôsobovať potrebám občanov, ako aj ďalšie veci, napríklad inštalovanie automatov na predaj cestovných lístkov aj tam, kde to pôvodne nebolo plánované.
povedal pre RTV Stará Pazova hovorca infraštruktúry železníc Srbska Nenad Stanisavljevič. Obnovené boli aj železničné stanice Nová a Stará Pazova. Ešte stále prebiehajú práce na cestných nadjazdoch medzi Novou Pazovou a Busiami a medzi Starou Pazovou a Golubincami. Podľa vyhlásenia zodpovedných budúci týždeň je v pláne asfaltovanie a nadjazdy by mali byť pre autá otvorené v polovici apríla. V celom Srbsku dnes okolo 64 200 úosmakov písalo skúšobné záverečné testy. Bolo tomu tak aj v Starej Pazove. Viac nám o programe úosmakov povie riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, Janko Havran. Aj v piatok, aj v sobotu čakajú skúšobná záverečná skúška. V piatok skladajú matematiku o 13. hodine. A v sobotu o 9. im je materinský jazyk a o 11.30 kombinovaný test. To by bolo to neskoršie. Plánujeme s nimi urobiť takú jednu exkurziu, normálne s povolením ministerstva, ktoré sme už dostali, aj normálne, ak sa v ankete vyjadria pozitívne, že chcú niekam odísť, lebo vieme, že posledné asi 2 roky neboli nikde na exkurzii, že im to chýba aj to im až aj načím. Takže ja by som im naozaj odporúčal, chcem, aby odišli niekam a potom už pomaly, aby sa chystali za tú záverečnú skúšku. U nás na Priadkach to je názov spevácko-tanečného večierka, ktorý v sobotu 26. marca predvedú členovia skúsu Hrdinu Janka Čmelíka a program bude venovaný najmä slovenskej ľudovej piesni. Zúčastnia sa ho všetky generácie spevákov, Združenia pazovských žien a folklórny súbor Klasy, ktorý so svojím tancom dočarí priadkovú náladu, o ktorú sa postarajú aj pazovskí herci. Večierok sa začína zajtra o 19.30 v divadelnej sále a vstupenky stoja 300 dinárov. Pozvánka do kina v Starej Pazove na pondelok a utorok 28. a 29. marca. Obidva dni o 18. hodine sa bude premietať film pre deti Pod Crvenela panda a o 20. hodine film Bilo jednomu Srbí. Vstupné je 300 dinárov. Pozývame vás, aby ste v nedeľu 27. marca na Pazovskej televízii sledovali reláciu S vami a pre vás, ktorá má premiéru o 13. hodine a vopred chceme upozorniť na zmenu času zo zimného na letný. V nedeľu skoro ráno o 2. hodine sa ručičky posunú na 3. hodinu. Pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi v Starej Pazove sa bude konať zajtra od 9. do 13. hodiny. Z Pokrajinského ústavu transfúzie krvi a Červeného kríža Stará Pazova pozývajú všetkých humánnych, dospelých, zdravých ľudí, najmä darcov s krvnou skupinou 0, aby prišli darovať krv do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy v rámci 18. kola Arkus Ligy privítajú na svojom parkete klub Vojvodina z Nového Sadu. Novopazovčanky sú momentálne na 7. mieste v tabuľke a ich súperky o 2 miesta nižšie. Zápas je na programe zajtra o 19.30. Pripomíname, že pred 2 týždňami Novopazovčanky zaznamenali historický úspech, keď sa prebojovali do polofinále Pohára Srbska, ktorý odohrajú 9. apríla proti súperka Medicinár zo Šapca. V 19. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu o mladý nac privíta Dynamo z Pančeva a Fénix na svojom teréne uhostí futbalistov OFK Bečej. V nedeľu futbalisti jednoty Stará Pazova odohrajú zápas v Sakulách proti klubu Borec. V 19. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh radničky z Novej Pazovy v nedeľu si zmeria sily v Novom Sade s futbalistami Indexu. Dunaj privíta jednotu z Rumenky a Podunavac na svojom teréne bude hrať proti Dolnému Tovarniku. A ešte 19. kolo Sriemskej ligy. V sobotu Jadranc Golubinec bude hosťovať v Indii a v nedeľu Srémac z Vojky na svojom teréne odohrá zápas proti futbalistom z Bežky. Víkend bude príjemný, teplý, slnečný, v nedeľu len málo oblačných intervalov. Hodnoty na teplomery od 3 až 4 stupňov do maximálnych 21. Obidva dni slabý, premenlivý vietor. A na záver meninoví oslávenci. Dnes oslavuje Marián, v sobotu Emanuel a Emanuela a v nedeľu Alena a Aneta. Všetko najlepšie. Krátke správy končia, príjemný víkend.